Samozrejme, už teraz som, dá sa povedať, vo výslužbe, skončil som rozhodcovskú aktívnu činnosť, ale aj naďalej som aktívny na poli funkcionárskom a robím delegáta. Rozhodoval som na 2 majstrovstvách sveta, v Španielsku, v Mexiku, rozhodoval som v finále majstrovstiev Európy. Práve dnes, 27. júna 2009, je 25 rokov, čo som pískal v finále majstrovstiev Európy v Paríži, v Parku princov medzi Francúzskom a Španielskom. Vtedy za Francúzov hral Michel Platini, veľký hráč, vynikajúci, svetovo známy, terajší prezident UEFA. No a ako som sa dostal tu, momentálne, aj keď už nerozhodujem súťažné stretnutia, chodím rozhodovať také priateľské stretnutia, pohárové, charitatívne účely a takto. Aj toto stretnutie týchto seniorov na pozvanie pán Zdeno Rybčák, ktorý je východňar, náš rodák z východného Slovenska, momentálne tu pôsobí, tu žije, tak on, na jeho pozvanie som tu tohto roku už 3. krát na tomto peknom športovom podujatí. Takže pri tejto príležitosti našiel som tu teda veľmi dobrých, priateľských športu, najmä futbalu, oddaných ľudí a veľmi rád sa sem vraciam.